Nedávno som čítal, že u súčasnej generácii sa oproti predchádzajúcim znížila hranica tolerancie bolesti. Jedným z hlavných dôvodov podľa tejto správy je, že moderná medicína dokáže efektívne potlačiť bolesť pri rôznych chorobách a na trhu je dostatok voľne dostupných liekov, ktoré môžu potlačiť nepríjemné stavy a prinavrátiť akýsi komfort do života. Je zaiste požehnaním, že moderná doba nám pomáha s týmito nepríjemnými stavmi a odstraňuje veľa utrpenia. No táto znížená hranica tolerancie bolesti môže mať nepriaznivý vplyv v našom duchovnom živote, pretože v mnohých situáciách nás nutí hľadať rýchly prostriedok na utišenie súženia alebo nejakého vnútorného nepokoja. A táto voľba nemusí byť správna. Dokonca snaha o odstránenie týchto nepríjemných stavov nás môže obrať o mnohé dobrá. Svätý Izák Sýrsky svojimi slovami vnáša svetlo pre správne pochopenie. Hovorí, neodmietaj súženia, pretože cez ne vôjdeš do poznania pravdy. Neboj sa pokušení, pretože skrze ne nájdeš vzácne veci. Kto uteká pred pokušením, uteká od čnosti. V týchto slovách zhrňa duchovnú skúsenosť všetkých generácií kresťanov, ktorých trpezlivé znášanie rôznych súžení priviedli k očisteniu srdca a pochopeniu, že tie súženia boli jedinou možnou cestou k spoznaniu večných hodnot. Túto skúsenosť zrejme má každý z nás nerad i s akousi vďačnosťou spomíname na rôzne bolestivé krízy a situácie a hovoríme, že bez nich by sme sa nestali tým, čím sme teraz. Väčší problém môžeme mať s poznámkou svätého Izáka Sýrskeho, že nemáme utekať pred pokušeniami. Musíme však pochopiť, že na tomto mieste hovorí nie o pokušeniach tela, ale o pokušení duše. Má na mysli tie pokušenia, ktoré nás nejakým spôsobom chcú odviesť od nášho večného cieľa. Jedným z príkladov môže byť situácia, kedy nám niekto ublíži a naše srdce sa naplní hnevom. Prichádza okamžitá snaha o nápravu krivdy, odplatu, slova, odsúdenia. Utiec pred týmto pokušením znamená uskutočnenie tejto snahy, čím chceme odstrániť spôsobenú bolesť. Postaviť sa tomuto pokušeniu znamená prijať bolesť, ktorá sprevádza odpustenie a trpezlivé znášanie krivdy. Táto bolesť však vedie k nájdeniu vzácnych vecí a nadobudnutiu čnosti.